V dnešnom druhom čítaní z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom počujeme aj túto výzvu. Hľadajte, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslite na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Či táto výzva je pre nás pozvaním nestarať sa o tento svet? Zabudnúť na to, čo sa tu deje? Určite nie, veď vieme, že Ježiš v Getsemani sa modlil, aby Otec nás nevzal z tohto sveta, ale by nás ochránil pred týmto svetom. Vieme, že Ježiš nám zveril tento svet, aby sme sa o ňo starali, aby práve skrze našu lásku bolo zrejme, že sme jeho učeníci. Ale toto pozvanie, táto výzva, ktorú nám dnes Božie slovo skrze svätého apoštola Pavla adresuje nám, je pozvaním pozrieť sa na Ježiša a byť schopný milovať viac. Tak ako to ďalej čítame, že ak naozaj sa zahľadíme na Ježiša, ak vidíme ho po pravici Boha, tak sme schopní umŕtvovať svoje pozemské údy, že sme schopní zanechať hriech, sme schopní pokročiť v láske. Pohľad na Ježiša nie je povolaním uniknúť od reality, nie je povolaním uniknúť od toho, čo žijeme, ale naopak, keď hľadíme na Ježiša, keď sa pozrieme hore, keď vidíme Ježiša po pravici Boha, sme schopní žiť. Dáva nám to silu žiť, uschopňuje to nás žiť v tej realite, kde sa nachádzame. Čo si podobne zažil Štefán, ako to opisujú skutky apoštolov. On sa zahľadel na otvorené nebo a videl po pravici syna človeka, videl Ježiša Krista a odpustil tým, ktorí ho kameňovali. Bol schopný modliť sa, aby im Boh nezapočítal tento hriech. A my sme podobní, a my sme povolaní podobne to zažiť dnes. Sme povolaní, aby sme dnes sa pozreli hore. Pozreli sa na Krista. Videli, ako ho Otec oslávil. Že sedí po pravici Boha Otca. Že posledné slovo nemá ani smrť, ani hriech, ani strach, ani úzkosť, ani choroba, ani nenávisť. Ale Ježiš, ktorý stál z mŕtvych, ktorý je alfa a omega. A keď takto sa pozrieme hore, zrazu sme schopní ináč milovať. Zrazu sme schopní čeliť realite. Chcem ťa pozvať, aby počas dnešnej nedele si si našiel čas, kedy možno sa len zahľadíš na kríž. Alebo nájdeš si čas, kedy budeš ticho sedieť pred bohostánkom, alebo pôjdeš na eucharistickú adoráciu, alebo budeš obdivovať Boha v prírode, alebo kdekoľvek inde a na chvíľu len sa zahľadíš a budeš hľadiť na Boha prítomného uprostred nás a myslieť na Neho. Nech tento pohľad ťa uschopní žiť. Nech tento pohľad dá ti silu odpustiť. Nech tento pohľad dá ti schopnosť milovať viac. Požehnanú nedeľu.